myslím, že se shodneme na tom, že aspoň záměr pořadatelů je v tom, abychom nepreferovali nějaký typ péče nebo typ životních aranžmá, ale abychom se dneska zabývali významem péče a to významem péče v rodině. Proto další příspěvek paní profesorky Marie Glasové, proděkanky Pedagogické fakulty Univerzity Komenského v Bratislavě, se bude zabývat nejnovějšími výzkumy významu této rodinné péče na podporu zdraví dětí a mládeže. Vítám paní profesorku. Je mi ctou vystupit na této konferenci. Velmi pěkně děkuji poriadatelům za pozvání. Takisto pozdravuji vám pana riaditeľa kancelárie Konrada Adamovičky Vtuk pre region Českej a Slovenskej republiky. Cítím aj vzrušenie, aj trošku nostalgiu, keď prichádzam do Prahy, pretože je to čiastočne Praha. Praha je pre mňa čiastočne aj alma mater, pretože po skončení vysokoškolského štúdia na Slovensku som mala možnosť v roku 1988 v letných mesiacoch praxovať a učiť sa od detskej klinickej psychologickej školy v Tomárovej Jarovej nemocnici. A odtedy samozrejme, že som navštívila Prahu mnohokrát, ale vždy sa vlastne k týmto spomienkam z tohoto leta vraciam, pretože to už bolo leto pred búrkou roku 1989 a bolo to všade v Prahe cítiť. Milí priatelia, ctení hostia, ďakujem, že tu môžem vystúpiť dnes. By som vám chcela vás previesť novými výzvami, ktoré prichádzajú s vývojom spoločnosti, v ktorej sa nachádzame. A tieto výzvy sa týkajú vlastne aj psychológie, ale aj iných vedeckých disciplín. Musím sa ospravedlniť, lebo plocha prezentácia je pomerne obmedzená, takže nie všetci budete mať možnosť sledovať texty obrázkov, ktoré sa tu budú premietať, ale prístupok bude publikovaný, takže potom sa k textu môžete znova vrátiť. A na druhej strane aj tí, čo nebudete môcť si prečítať všetok ten text, tak budem sa snažiť ho vám priblížiť. Aktuálne poznatky psychologického výskumu dôležité pre diskusiu o význame rodiny pre podporu zdravia detí a mládeže. Rozdelila som si svoj príspevok na také štyri základné časti. V prvej časti by som sa chcela venovať novým trendom vedeckého výskumu, ktoré súvisia aj s tvorbou politík a sú veľkou výzvou pre etickú reflexiu v dnešnej dobe. Odtiaľ sa dostaneme k výzve k zmene výskumných modelov, ale aj k financovaniu výskumných projektov, ktoré znamenajú vlastne posun k translačným modelom výskumu, ktoré sú veľmi pozitívne a umožňujú oveľa hlbšie prenikať v podstate problémov, ktoré sa skúmajú a hlbšie a presnejšie reflektovať. A potom by sme sa mali dostať k psychologickým výskumom a tam sa zastavím pri dvoch otázkach toho obrovského balíka psychologických výskumov, ktoré zaplňajú konferencie o veľkosti letištných hál. A budú to vlastne výskumy detí v tom najranejšom veku a potom výskum alebo reflexia toho výskumu veľmi kritického obdobia dospievania. A v závere by sme sa mali dostať k otázke, ako toto všetko môžeme reflektovať pri tvorbe politík a aj pri tvorbe alebo dialógu medzi politikou a vedou. Nové trendy vedeckého výskumu a tvorba politik ako výzva pre etiku. Mnohé politické, ale aj sociálne otázky, s ktorými sme konfrontovaní v súčasnej vysokotechnickej spoločnosti, nazývame high-tech spoločnosti, sú veľmi komplexné. Takže nemáme tu už pani ministerku, ale sama som našla, je tam na rohu
nášho stola zväzok rokovacích materiálov zo zasadnutia Senátu spred dvoch dní a hneď tam nájdete správu, do ktorej vstúpili vedecké dáta. Takže naozaj mnohé politické a sociálne otázky, s ktorými sme konfrontovaní v súčasnej high-tech spoločnosti, sú tak komplexné, že si vyžadujú vedecký výskum. Vyžadujú si priniesť aj vedecké argumenty, aj dôkazy, aby sme vedeli nastavovať procesy tak, aby boli založené skutočne na týchto dôkazoch. Takže hovorí sa dnes už o evidence-based politikách. To znamená, že o politikách, ktoré by mali vychádzať z faktov, ktoré sú podložené serióznym vedeckým bádaním. Na druhej strane sa aj v politických diskusiách, ale aj na konferenciách vo vedeckých obciach stále častejšie stretávame s vyhroteniami týchto diskusí a s kontroverznými polemikami medzi vedou a politickými predstaviteľmi. Vzájomný dialog sa otvára príliš neskoro, a to už vtedy, kedy dáta z vedy prenikajú veľmi rýchlo do informačných médií, čiže dostávajú sa ľuďom takmer dennodenne na obedný alebo večerný stôl. Čiže verejnosť je už senzibilizovaná, už pozná určité problémy. A na druhej strane prichádzajú politiky a politické rozhodnutia, ktoré sa snažia oneskorene tieto javy reflektovať. V týchto diskusiách sa ukazuje, že medzi politikmi a expertami, čiže zástupcami vedy, by mal byť tento dialog oveľa otvorenejší a pravdivejší aj v tom, že tieto vedné disciplíny, či sú to vedné disciplíny z bioviek alebo aj zo sociálnych vied, majú svoje hranice. Vo vede vždy, keď vediem aj diplomové práce, tak vlastne prichádzame len k čiastočnému poznaniu. Nemáme úplné poznanie, ale často ho predkladáme ako hotové faktum, za ktorým nasleduje bodka. Takže často aj tá diskusia naráva s týmito javmi ako už s hotovými faktami, ktoré nemajú ešte možnosť ďalšieho spresňovania. Sme v období, kedy tieto nové trendy vedeckého výskumu vlastne reflektujú akési stieranie hraníc medzi človekom a technikou. Skutočne hranice medzi človekom a strojom pomaly začínajú miznúť. Otázkou je, ako blízko alebo ako ďaleko pod kožu dovolíme zájsť týmto technológiám. Moderné technológie sa medzi nami veľmi rýchlo zahniezdili. Sú nám veľmi blízko. Jednu držím v ruke, niektorí máte v ušiach. Ale tieto moderné technológie sú nám naozaj veľmi blízko, skutočne až intimne blízko. Zdá sa, že nás budú tieto technológie môcť aj poznávať. A zdá sa, a nie je to len zdá sa, ale je to aj tak, že tieto technológie začínajú mať ľudské znaky. Začíname miešať človeka so strojom. A objavujú sa tu nové identity, ktoré označujeme akýmsi novým názvom cyborg. Všetci si pamätáme, keď sme v 70-tych, 80-tych rokoch začínali s bežnými stolovými počítačmi. V 90. rokoch sa začínali objavovať, v 80. 90. rokoch prvé laptopy. Dnes sa počítače dostávajú do telefónu, do smartfónu. A dnes vám ponúkajú firmy čarovné okuliare, ktorými môžete tento počítač si preniesť do svojich očí a pozerať sa na svet. Experti hovoria, že pomocou informácií na internete vieme oveľa skôr predvídať vývoj pandémie, napríklad aj chrípky, ako je reflexia expertov, bežných zdravotníckych pracovníkov, ktoré vyhodnocujú chorobnosť a iné parametre. Webové stránky, internetové stránky
obchodných reťazcov, obchodných cetier, obchodných domov. Mnohí už začínate nakupovať v obchodných domoch, nielen cez Amazon. Ale aj mnohí čítate internetové varianty rôznych novín alebo novinárskych agentúr. Ja osobne dosť často navštevujem stránku BBC. A tieto technológie sa začínajú prispôsobovať vašej chuti alebo opačným spôsobom menia aj vašu vlastnú chuť. Vyplňujete dotazník, napríklad stránky BBC, a stránka BBC sa postupne mení vašej chuti. To znamená, že usporiadáva, ponúka vám správy tak, akú mávate chuť. To znamená, že čo navštevujete najčastejšie, o čo máte záujem. Sama som viedla diplomovú prácu študentky, ktorá sa pokúša pomáhať pochopiť emocionálnu reflexiu deťom z autistického spektra. V 90. rokoch v Spojených štátoch skúmal Ekman vyjadrenie emocionálneho výrazu u človeka a jeho porozumenie. Vytvorila sa sada emočných výrazov a zistila sa, že je univerzálna. Že tieto emočné výrazy sú univerzálne globálne. Táto technológia rozlišovania, poznania tváre a emócií sa dostáva do rúk týchto moderných technológií. Takže nasadíte si v budúcnosti čarovné okuliare, ktoré sú naozaj pomaly na trhu, a budete pozerať na tvár druhého človeka a nebudete si ju interpretovať priamo, ale pomocou okuliarov. Skupina z Inštitútu Rathenau Haagu reflektuje tieto procesy vo vede a hovorí v jednej zo svojich publikácií, ktorá vyšla práve pred pár mesiacmi, že sa vlastne v súčasnosti dostávame do fázy revolúcie týchto technológií, ktoré sa stávajú intimnými technológiami. Čo hovoria o takej... ťažko to preložiť do našich slovanských jazykov, do revolúcie intimity týchto informačných technológií. Že je to obrovská revolúcia, ktorá sa tu deje. Toto je tá publikácia a môžete sa k nej dostať zase cez moderné informačné technológie. Nemusíte si ho autorov objednať. Tieto technológie skutočne otvárajú tie eticky najcitlivejšie otázky. A týkajú sa vlastne ovplyvňovania nielen to, čo vidíme v správaní, ale oveľa hlbšie toho, ako sa rozhodujeme. Dotýkajú sa nášho súkromia, dotýkajú sa našej telesnej integrity, toho, kým sme fyzicky, biologicky, dotýkajú sa toho, čo definujeme ako bezpečné prostredie, aj intimné prostredie, bezpečné prostredie, naše osobné tajomstvo. Určite ste so záujmom sledovali polemiky, ako to je s odpočúvaním mobilných telefónov, hovorov medzi znepriateľnými politickými stranami, ale aj globálne. Čo je vlastne ešte moje, súkromné, moje privátne, čo je globálne, čo je všetkých? Skutočne myslím ešte slobodne? A skutočne sa najhlbšie v sebe môžem slobodne rozhodnúť? Toto sú veľmi vážne otázky, ktoré táto štúdia pána profesora Fanesta s kolegami reflektuje. Pretože naozaj tieto technológie sú v nás, postupne, sú medzi nami, ale sú aj o nás a začínajú byť také, ako sme my. Pretože tieto informačné technológie splývajú s prírodnými a behaviorálnymi vedami. Technológie, ktoré pomáhali medicínskym vedám, biomedicíne,
prekračujú tieto hranice použitia, prekračujú hranice a stretávame sa s nimi aj na poli teda persuázie, riadenia človeka v rámci mikromanagementu osoby ľudskej, ale aj v rovine ovplyvňovania našich tých najintimnejších vzťahov v zmysle nového sociálneho inžinierstva. Ako teda zachovať vlastne právo, slobodu rozhodovania, konania, o ktorom sa tak veľa hovorí aj politicky, ale nakoniec aj doma pri spoločnej večeri na nejaká alebo obede. Takže čo je tá technológia v nás? Kochleárne implantáty, tie sú pomerne známe, hej? Rozumiem ťa, napriek tomu, že nemôžem počuť. Hej? Počúva za mňa kochleárny implantát. Ale sú tu aj nové varianty. Takým známym prípadom je použitie subkutánneho čipu u Antonia Antoniusa, ktorý nemal účel liečiť, zlepšiť nejakú obmedzenú funkciu fyziologickú, ale jednoducho sprístupním oveľa efektívnejšie a rýchlejšie dáta informácie. A mal Gráčka používa implantovaný čip na to, aby si mohol otvoriť dvere. Vyšli ako zariadenie, ktoré vám umožní vypnúť, zapnúť počutie. Takže keby ste to mali, tak sa môžete vypnúť a nemusíte ma počúvať. Človek s problémom rozlišovania farieb, Niall Harbison, pomocou takéhoto implantovaného eyeboardu vidí oveľa viac farieb, oveľa intenzívnejšie a oveľa presnejšie ako bežné ľudské oko. Takže naozaj tieto technológie v nás riečia, naprávajú. Takže dalo by sa obrazne povedať, že nevidiaci môžu vidieť, nepočujúci môžu počuť. Tí, čo nevládzu chodiť, začínajú chodiť pomocou nich. Ale tento trend nás posúva aj k otázkam, že či vlastne ešte stále sme tým, kto je človek, alebo či už sa viacej nemeníme na to, čo je stroj. Sú tu veľmi, veľmi vzácne pokusy o to, ako vyriešiť problém s úzkosťou, depresiou. Amerel Kindlová z Kindová z Holandska robila výskum s bežným liekom proti hypertenzii a podarilo sa jej veľmi efektívne ovplyvniť depresiu, ale svojich pacientov. Robia sa klinické štúdie už v súčasnosti s hlbokou stimuláciou mozgu, Deep Brain Stimulation, DBS, napríklad u pacientov s Parkinsonovým syndromom. V prípade Catherine Cleary, v prípade hlbokej depresie, mali dobrý účinok, ale aj nežiaducí účinok. Sú to len prvé pokusy, ako tieto klinické prípady riešiť. Ale časom bude možno možné naozaj ovplyvniť pomocou takejto stimulácie a pomocou týchto technológií našu náladu. Takže pomocou šťastného gombíka, happiness button, si môžete vymazať to, čo váš veľmi vzácny prezident označil dobrú náladu. V súčasnosti, našťastie ešte nie na Slovensku, neviem ako v Čechách, stimulácia, ktoré sa používajú, nejdem do tej debaty, možno, že až príliš veľa, napríklad pre prípady detí s poruchami pozornosti s hyperaktivitou alebo aj starších, sa využívajú aj na zlepšenie funkcií koncentrácie, takže na niektorých vysokých školách sa diskutuje o tom, že či študenti, keď idú na skúšku, môžu byť pod vplyvom alebo nemajú byť pod vplyvom týchto stimulácií. Takže ak ste v noci nespali a zoberiete správnu pirulku, tak ma vydržíte počúvať. Technológia medzi nami. Naozaj, súčasné technológie, smartfóny,
nám veľmi približujú ľudí, ktorí sú nám vzdialení a umožňujú sa spojiť s človekom aj teraz tu, ktorý sedí niekde za počítačom v Austrálii a zároveň nám počúvať. Naozaj to spojenie, tá komunikácia pomaly umožňuje bilokáciu človeka. Naozaj sa môžeme prezentovať na diaľku globálne. Na druhej strane prezentujeme sa ako reálni ľudia, ale aj ako virtuálni. A naozaj v LinkedIn môžete mať svoju reálnu profesionálnu identitu, ale na Facebooku napríklad 50 foriem svojho genderu. O počítači, okuliaroch sme hovorili, ale naozaj vlastne budeme pravdepodobne pomocou nich môcť nielen poznať výraz tváre, ale so spojením s týmito prezentačnými sieťami vlastne poznať rôznu identitu toho človeka, jeho minulosť, hej, jeho preferencie, jeho chute. A naozaj sú na to už technológie. Zaujímavá je komunikácia pomocou týchto technológií. Nemusíte komunikovať priamo vy, ale váš avatar. Mnohí ste toho avatara obdivne videli na kinoplátnach, ale vstupuje nám do života. A je zaujímavé, že už je možné prispôsobovať komunikáciu vami posunutého avatara chuti, rozpoloženiu partnera komunikácie, hovorí sa tomu morfing. Prispôsobujete tú komunikáciu k tomu, čo sa deje u druhého človeka. Čo je to za komunikáciu? Virtuálna? Ďalšou otázkou sú konvergencie technológií. Zhruba pred 13 rokmi v Spojených štátoch sa stretli vedci pod záštitou Národnej nadácie pre vedu a reflektovali túto konvergenciu technológií. Ide o konvergenciu, vzájomné doplňanie sa, veľmi úzke doplňanie sa nanotechnológií, biotechnológií, informačných technológií a kognitívnych vied. V Európe to bol projekt Making Life Perfect, robiť život perfektný, ktorý reflektuje tieto konvergencie, ktoré tieto konvergencie technológií nie sú oslobodené od ťažkých etických otázok. V medicínskych vedách sa posúvame od neuromodulárnej ovplyvňovania k molekulárnej medicíne. V biomedicínskych vedách ideme za hranice medicíny. Tieto nástroje tých technológií môžeme využívať aj na zábavu, aj na kaučik, aj na zlepšovanie ľudského výkonu. A práve tu je otázka, že či ide o liečbu, alebo o nemierne zlepšovanie ľudského výkonu. Toto len veľmi narýchlo zelenou sú označené intervencie alebo aj technológie, ktoré sú už tu a žlté, ktoré sú vo výhľade. Vo vede sa posúvame k transakčným modelom výskumu. Nástupom nových biotechnológií a konvergenciou technológií sa objavujú nové formy individualizovanej diagnostiky a liečby, ale ktoré sú na druhej strane veľmi nákladné, veľmi drahé. A posúvame sa do oblasti personalizovanej medicíny, aj terapie a aj psychoterapie. To sú štúdie, ktoré išli spola kognitívne, behaviorálnej terapie, liečby o obsedantnej kompulzívnej poruchy. Čiže je to nový priestor výskumu a hľadania špecifických príčin duševných porúch, komplexnej súhre rôznych faktorov, genetických, biologických, rôznych environmentálnych, behaviorálnych, zároveň rizikových aj protektívnych v celom komplexe. Takto potom vyzerá individualizovaná medicína, ale aj psychoterapia. Čiže získavame priamo klinické dáta v interakcii s pacientom alebo s klientom, ale využijeme množstvo technológií, ktoré potom spracovávame, vyhodnocujeme a vytvárame špecifickú intervenciu a zase ju modifikujeme podľa ďalších vstupných dát. Tieto nové výskumy vlastne vedú aj k určitej revízii niektorých paradigiem. Veľmi známa také paradigmatické vysvetlenie vzniku duševných porúch je model diatézy stresu. Ale ten sa naozaj posunul od skúmania faktorov zraniteľnosti k faktorom plasticity.
ktoré nám, teda to znamená, že možnosti zmeny, ktoré nám vlastne umožňujú aj tieto nové technológie. A vo výskume zdravia detí sa vlastne posúvame k výskumu týchto etiopatogenických procesov. Ja osobne vstupujem do výskumu detského autizmu v Centre výskumu autizmu v Bratislave, kde vlastne vieme na základe veľmi podrobných a citlivých analýz správania dieťaťa diferencovať medzi správaním, ktoré vyplýva z biologických podmienok, z biologických príčin ťažkého seba poškodzovania týchto detí a od podmienok, ktoré vychádzajú z ich behaviorálneho deficitu. To znamená, že tieto výskumy nám potom umožnia veľmi presne stanoviť a efektívne liečbu. Slúbila som, že sa vrátim k výskumom detí raného veku. Tí, ktorí nepoznajú výskumy attachmentu, vlastne sa objavili v súvislosti s prácou a s pozorovaním 44 mladistvých zlodejov, kedy sa John Bowlby zamýšľal a pozoroval veľmi presný charakter, ale aj ich bežný život. A zistil, že dlhodobá deprivácia materinskej starostlivosti na začiatku života ochudobňuje city u nich, prejavuje sa povrchnosťou vo vzťahoch, hostilitou a antisociálnym správaním. Pretože tá vzťahová väzba, attachment, vlastne súvisí s tým, ako je schopná matka alebo starajúca sa osoba rozpoznať, pochopiť a citlivo odpovedať na potreby a charakteristiky dieťaťa. Vzťahová väzba je vlastne veľmi komplexným behaviorálnym motivačným systémom interakcií dieťaťa, ktoré, keď je bezpečná, tak exploruje prostredie, vstupuje do medziľudských vzťahov, keď je ohrozená, tak sa aktivuje a dieťa, ale aj vy ako dospelý človek, hľadáte vzťahovú osobu, človeka, o ktorého by ste sa chceli oprieť. Výskum týchto procesov pokračuje. V prípade, že sa vlastne našim úzkostiam, ale aj dieťaťu nevenuje náležitá pozornosť, objavujú sa príznaky depresie, úzkosti, agresie, ale aj poruchy integrácie silných afektov. Vzťahová väzba totižto poskytuje akýsi vnútorný pracovný model, vplýva na porozumenie a prežívanie všetkých našich interpersonálnych vzťahov. Táto predstava vzťahu dôverného vzťahu s druhým človekom nás postupne učí interpretovať a reflektovať všetky vzťahy. Ak je problematická, tak sa reflektuje v deficitoch, v nedôvere a niekedy aj v psychopatológii. Veľmi zaujímavé sú výskumy detí tých najmladších, novorodencov, ktorí novorodenci boli dlho podceňovaní, myslelo sa o nich, že poriadne nevidia a nepočujú. Ale výskumy školských autorov hovoria, že aj novorodenec je vlastne už pri svojom narodení byť pripravený je evolučne aj psychobiologicky na intersubjektívnu interakciu. Ukazujú to práve tieto interdisciplinárne výskumy. Novorodenci veľmi, veľmi sofistikovane koordinujú všetky svoje pohyby a percepciu a veľmi aktívne, plútavo vstupujú do interakcií s druhým človekom. Uvádzam tam príklad videa, ktorý premietal na jednej konferencii pán profesor Trevartin zo Škótska. Išlo o záznam krmenia nevidiaceho dievčatka matkou z flašky a pritom spievala nejakú pesničku, veľmi známu japonskú. A až pri prehrávaní tohoto záznamu výskumníci zistili, že dievčatko dominantnou rukou akoby dirigovalo spev svojej vlastnej matky. Takže profesor Trevartin hovorí, že vlastne už na začiatku života vlastne má človek k dispozícii kultúrnu inteligenciu, že je citlivý na estetické aj etické v interakcii s druhým človekom. Táto intersubjektivita, táto intersubjektivita, subjektívna mysl novorodenca je vlastne veľmi úzko sa vzťahuje na interakciu s druhou osobou, ktorá vyplýva z pohnutia, emocionálneho výrazu, ale aj dotyku v prítomnosti druhého človeka.
Novorodenec naozaj zretelne, koherentne až rytmicky vlastne koordinuje svoje správania, svoje reakcie a dokonca keď nespí, tak aj sám a sám v sebe. A treba ten hovorí, že vlastne sú to prvé vlastne úseky vedomia, lebo teda v psychológii máme problém, že kedy vlastne má to dieťa to vedomie. Takže novorodenci sú naozaj veľmi kompetentní a tieto záznamy ukazujú, že vlastne tá protokonverzácia, tá muzikalita a tá intonácia vlastne ovplyvňuje vzájomnú interakciu. Toto sú len také dosť rozmazané fotografie toho, aká je živá a bohatá tá interakcia medzi novorodencom a druhým človekom. Ukazuje sa, že naozaj pre rozvoj zdravia, či detí útloho veku, alebo aj v období dospievania, je táto intimná interakcia a blízkosť človeka veľmi potrebná. Toto je longitudinálny 15 rokov pomaly trvajúci výskum, ktorý vychádza z rôznych prostredí zo Spojených štátov amerických a týkal sa sledovania 1300 detí, rôznych fóriem starostlivosti o tieto deti, ale hlavne predškolských zariadení. A ukazuje sa, že pre zdravie detí a pre ich bezproblémový rozvoj je práve tá prítomnosť matky, jej zdravie a citlivosť v interakcii s dieťaťom najdôležitejšia. Bez ohľadu na kvalitu predškolského zariadenia. Takže mali sme tu pani ministerku a keď spomínala malé skupiny alebo tzv. Jasle, ja som naozaj generácia, kedy sa mamička mala rozhodnúť medzi tým, že či má dať do týždenných jaslí, alebo či zostať doma a starať sa o mňa. Hej, to boli začiat 50. roky, 60. roky. Máme ich tu vlastne dnes, znova máme pracovnú silu, ktoré potrebujeme zamestnať, hej, sú to veľmi ťažké otázky. Je zaujímavé, že tá citlivosť mamičiek súvisí aj s tým, že či sú vydaté. Tieto dáta si potom budete môcť v zborníku prečítať, ale naozaj tá bezpečná vzťahová väzba a tá interakcia vyplýva z toho, aké pevné je puto aj rodinné. Je zaujímavé, že mladé ženy, a vidíte to aj na Kate Middleton, hej, reflektujú to, čo ukazujú tieto vedecké výskumy. Táto štúdia si všim pozorovala to, že bez ohľadu na to, že či išlo o zamestnanú alebo nezamestnanú ženu, aj pracujúcu alebo nepracujúcu, ďalšie faktory, vlastne dnešné mladé ženy majú tendenciu oveľa viac času venovať priamo o starostlivosti o deti, napriek dokonca svojmu voľnému času. Pretože naozaj deti sú zázračné. Toto je len veľmi krátka reflexia na výskumy adolescencie. V 80. 90. rokov sa zistilo, že to veľmi zvláštne, búrlivé správanie v období dospievania súvisí s adolescentným mozgom, ktorý sa významne pretvára a až do tretej dekády života sa významne formuje, a hlavne čo sa týka rozvoja prefrontálnych oblastí a kritickosti. Ten 50-percentný úbytok niektorých spojov však neznamená, že by nám adolescenti ohlúpli, ale jednoducho znamená, že sú iní. Hej? A že potrebujú aj osobitné prostredie preto, aby sa správne rozvíjali. Takže toto sú také len úsmevná reflexia toho, že naozaj ten mozog je iný. Ale v Spojených štátoch asi pred 13 rokmi sa robila taká hĺbková štúdia týchto poznatkov a prišlo sa nakoniec k tomu, že naozaj pre zdravý rozvoj našich mladých ľudí nemôžeme vymazať zo sveta autoritu. A vypracovali také odporúčania práve pre politiky v tom, že naozaj naša spoločnosť by aj deťom, aj mladistvím, aj teda dospievajúcim, mala ponúkať autority. A mala by chápať dieťa aj mladého človeka nie ako nejaký predmet, ktorý si môžeme vyrobiť, alebo s ktorými môžeme manipulovať, ale ako aktívny subjekt. Mala by mu poskytnúť prostredie, ktoré je citlivé, milujúce, starostlivé, ktoré má ale svoje aj hranice, aj očakávania. Mali by sa aj deti, aj mladiství stretávať intimne s viacerými generáciami. To prostredie by malo byť do určitej miery stabilné, nemalo by byť difúzne, akési rozpustené.
a mali by sa stretávať s ľuďmi fakticky v živote v konkrétnych situáciách, ktorí môžu byť pre nich vzormi v tom, čo znamená dobro a ako ho robiť, ako sa rozhodovať slobodne. Na druhej strane aj mladí ľudia potrebujú, aby im boli poskytnuté hodnoty, ktoré idú hlubšie ako IKT a Kyborg. Hej, to znamená hodnoty sociálne, kultúrne, náboženské a mali by vstupovať do dialógu aj pomocou tých vzorov, ktorý rešpektuje každú ľudskú osobu, má k nej úctu. Takže na záver, kde by sa mala pohybovať tá naša diskusia na pozadí toho, na pozadí tej revolúcie, už technologickej revolúcie v intimite, revolúcie v tom, kde sa pohybuje naša medicína, už aj psychoterapia začína byť personalizovaná a prepojená s našim genómom. A to sme sa ani nedostali do epigenetiky a rôznych ďalších zaujímavých vecí, ktoré si vlastne môžete veľmi rýchlo vygoogliť. Naozaj je potrebná informovaná diskusia o význame rodiny, o tom, čo je zdravie. Musíme naozaj sa pokúsiť nájsť a hľadať objektívnu pravdu a nevychádzať z virtuálnych realít identit 50-tých gender. Musíme rešpektovať aj svoje vlastné hranice, aj hranice vedy. Musíme, jednoducho musíme byť opäť úprimní, úctivejší jeden k druhému a byť otvorení k diskusii, k rozhovoru, k dialogu, aj ku kompromisu, ale nie ku kompromisu, ktorý znamená rozhodnúť sa pre zlo, ale ku kompromisu, ktorý podporí sociálnu ekológiu. To znamená, že tak ako vidíme, máme veľké dažde, nemáme stromy, ktoré sme vykočovali živelným kočovaním aj okolo Tatie, ale takisto vlastne kočujeme medzi nami, v našich radoch, v nás, aby sme si uvedomili, že aj sociálna ekológia a človek je dôležitý. Ďakujem vám za pozornosť. Za její příspěvek, jak zmiňovala, je potřeba neustále držet balanc mezi zjištěním vědy a možnostmi politiky.